Brána 22. Otvorenosť. Z očí v oči Božiemu poriadku stojím s láskavosťou a účasťou. Vidím a hodnotím, začlením sa a dávam najavo svoje povedomie. Vyjadrujem závery s láskavosťou a so správnym načasovaním. Schopnosť vnímať správne povedomie využívam na to, aby som svoje povedomie a pochopenie sprostredkoval ostatným. Som ticho v búrke. Zadania. 1. Keď čelíte emocionálnej energii a dráme druhých, akú stratégiu používate na to, aby ste boli vedomí? Aké sú vaše stratégie odpútania sa? 2. Aký je váš štýl učenia? Keď rozpoznáte vzorce, ako vyjadrujete svoje pochopenie? 3. Kde vytvárate drámu? Ako vnímate svoju emocionálnu energiu? Čakáte na vyjasnenie, alebo sa vrhnete do toho a upratujete potom?